Tak a já budu pokračovat v kategorii technologie průmyslu 4.0 v praxi a mám tady hosta pana Michala Celenga. Je to co-founder firmy Twinzo. Já tě, Mišo, tady zdravím. Ahoj, ahoj. A budeme si povídat o tématu digitální dvojčata v průmyslu. Mišo, co je tvým hlavním core produktem? My ako veľa firiem robíme digitálne dvojčatá, ale digitálne dvojča za mňa môže byť určite aj Excel, ktorý leží niekde na SharePointe a do ktorého viacero ľudí vkladá dáta. My sme sa to snažili poňať trošku inak, ako môžete vidieť za nami na videu. Snažíme sa spraviť živé 3D digitálne dvojča, ktoré funguje v reálnom čase s reálnymi dátami a ktoré prináša okamžitú hodnotu. Děkuji. Ještě než se pokročíme dál, tak já se tě zeptám, jak takové digitální dvojče tohoto typu vůbec vzniká? Co potřebuješ udělat jako ten první krok pro toho zákazníka? Veľa firiem už má dneska 3D modely dostupné, či už sú to nejaké BIM modely, point cloudy, alebo naozaj vymodelované 3D riešenia. A vďaka tomu je tá nábehová hrana veľmi otúpená. Je to rýchlejšie, viete dostať to digitálne dvojča k sebe v priebehu dní, nízkych týždňov, netrvá to mesiace, roky. Takže ten 3D model je základ. Dáta firmy často majú u seba, aj keď sú niekedy v rôznych databázach, rôznych datasetoch, ale dá sa k ním dostať a my sa to snažíme dávať pod taký jeden dážnik, ktorý potom pomáha tie riešenia robiť lepšie, rýchlejšie a notifikovať o problémoch, ak nejaké vznikajú. Ty už jsi mluvil o těch datech, které jsou uvnitř, já se ještě vrátím na ten začátek. Ty jsi říkal, že většina firem už ten 3D model mají, ale spousta firem má velmi staré budovy, v tom mají ale nový moderní technologie a ta budova už je starší, zpravidla tam ani není žádný 3D model, dokonce tam nejsou ani energetické layouty, v podstatě ta budova je digitálně, řeknu, mrtvá. Co se děje v tomto případě? Je to pro vás relevantní zákazník, nebo prostě říkáte, hele, nemají 3D model, jdeme o dům dál? Keďže najviac zákazníkov stále máme v Československu, tak samozrejme v týchto brownfield fabrikách, ktoré teda sú staršie zo 60 70 let, vieme tam poslať niekoho s 360-kovou kamerou, aby to iba natočil video a podľa toho potom vieme ten 3D model toho reálneho objektu v danom momente vytvoriť. Takže ani toto nie je problém ako vstupenka, je to úplne dostačujúce. Já to můžu potvrdit, protože my spolu vytváříme právě toto digitální dvojče, které vidíte tady za námi. Mě překvapilo, jak rychle vlastně to digitální dvojče vzniklo, co se týče toho 3D modelu. Jestli si dobře pamatuju, tak s tím lidarovým skenerem vlastně vaši kolegové to oběhli asi za nějaký 3-4 dny, naskenovali to, pak nějaký, myslím si, měsíc dělali ty data a vy jste to měli jako extrémně vlastně jako rychlý. Já jsem čekal, že to bude trvat jako měsíce, ale bylo to velice rychlé. Keď je to dobre pripravené, je to úplne jednoduché a keď nie je, máme kopec optimalizačných skriptov. Naša výhoda je, že sme vlastne startupom už 12. rok, takže máme veľa vecí, ktoré by iní automatizované nemali, už sú zautomatizované a tým pádom tá rýchlosť naozaj, vie to rýchlo nabrať na obrátkach, pretože tie firmy, keď sa rozhodnú, že to potrebujú, tak to vlastne potrebujú už včera a tým pádom nie je čas strácať čas. Přesně tak. Dobře, máme 3D model, dáme to na vaši platformu a máte vlastně velmi jakoby precizní model, který je reprezentativní. A teďka co s ním dát? Ty už si začal mluvit o sběru dat. Jaké typy dat vlastně můžeme v takovémto digitálním dvojčeti budov mít? My prichádzame práve z logistickej optimalizácie. Vlastne náš prvý produkt, ktorý sme vytvorili, bola interiérová lokalizácia, niečo ako GPS-ko vonku, tak to isté vo vnútri budov, ktoré sme práve používali na tú logistickú optimalizáciu, či už ješterek, ťahaču a podobne, v podstate celej tej flotily, ktorú fabrika má. A odtiaľ sme prišli k tomu, že my by sme k tomu potrebovali vidieť aj výrobné dáta, potrebovali by sme si vytvárať objednávky pre tie vysokozdvižné vozíky, pre tie ťahače. A takto vlastne sme to budovali celé
Vždycky sme vedeli, že chceme mať ten 3D pohľad, pretože pre tak 5-10% inžinierov, ktorí v tých fabrikách pracujú, tak tým je to jedno. Oni si to naozaj v tom Exceli pozrú, nájdu, skontrolujú, všetko spravia tam. Ale sú ďalší ľudia, manažéri, ktorí napríklad tak často nechodia do výroby, nevedia, kde sa tie veci nachádzajú, ako sú tie linky rozložené, nejaké drobnejšie a podobne. A práve preto sme tlačili na to 3D riešenie a to spojenie tých živých dát pozičných s živými dátami napríklad o výrobe, o energiách, o teplotách a všetkých vplyvoch, ktoré či už sú interné alebo externé, tak všetky tieto sa snažíme dávať dohromady, aby to vytvorilo ucelený obraz o tom, čo sa v tej fabrike deje a prípadne v budúcnosti, aby to mohlo slúžiť ako podklad pre nejakú umelú inteligenciu, ktorá sa na tie štrukturované dáta bude vedieť pozrieť a zistí, či tam bude v budúcnosti nejaký problém. Super, takže máme 3D model, máme data a já se ještě zeptám tady tohle ucelenou věc, kde ten zákazník vlastně tohle digitální dvojče vidí? Nějaký počítač nebo musí mít něco speciální, grafické stanice? Na čem on si to zobrazí? Snažíme sa nemať to rozdelené tak, že máte serverovňu o veľkosti tejto budovy a potom sa to dá cez tenkého klienta pozerať. Naozaj beží to na štandardných buď cloudových serveroch alebo on-premise a to, kde to môžete vidieť, my sme mobile first. Snažíme sa, aby to mal každý vo svojom vrecku, takže na telefóne Android, iOS. Samozrejme máme aj Windowsovú verziu a webovú verziu, ale myslíme si, že tá budúcnosť je naozaj v tých zariadeniach, ktoré nosíme stále pri sebe, trávime na nich čoraz viac času a tým pádom je to pre nás jednoznačná odpoveď. Děkuji, takže se dá říct, že vaše aplikace běží na nejdražším iPhoneu, ale zároveň na nejlevnějším Androidu. Áno, na 150 eurovom Androide, čo je nejakých 3750 korún, tam to bežať bude. Super, děkuju. Na koho s tímto produktem cílíte? Kdo je vlastně váš zákazník? Historicky to boli veľké firmy, ako napríklad Škoda. Dneska sme sa smiali, že sme sa tu prvýkrát potkali pred 7 rokmi, takže ako nejakú dobu to trvalo, samozrejme do toho prišiel COVID a nejaké objektívne skutočnosti, čo je teda úplne fér, ale teda prvýkrát sme sa tu potkali pred 7 rokmi, ale dnes už necielíme iba na také tie nadnárodné korporáty, ktoré majú povedzme 50 a viac fabrík po celom svete. Vie si to už v podstate rozbehnúť ktokoľvek tým, že máme nejaký free trial, nejakú skúšobnú verziu na 30 dní, tak si to vie vyskúšať každý, nahrá tam svoj model alebo tam použije nejaký demo model, ktoré dávame k dispozícii, vie si tam ponahrávať dáta bez toho, aby vedel programovať cez nejaký Google Sheet a podobne. Snažili sme sa to pripraviť tak, aby naozaj ten nábeh do toho bol veľmi hladký. Takže historicky to boli veľké firmy, dnes už si to môže vyskúšať ktokoľvek. Děkuji, takže my tady v publiku určitě máme i firmy, které by měly o toto zájem, takže oni dneska mají možnost jít na vaše stránky, předpokládám, které jsou www.twinzo.com. Super, tam se zaregistrují a dostanou 30-denní možnost na tu platformu a určitě každý vlastně z publika se zeptá, ale kde vezmou ty data na to, kde vezmou ten 3D model a umějí si ho tam dát sami nebo musíte vy? Jo, ak majú nejaký model, ktorý by tam chceli vidieť, dá sa to tam nahrať. Práve my to vieme prebehnúť všetkými tými optimalizáciami, aby sa to tam už dostalo vo forme, aby to krásne chodilo. A tie dáta, ktoré majú výrobné, ak to budú samozrejme chcieť prezentovať nejakému manažmentu, že pozrite sa, digitálne dvojča nemusí stať 1 000 000 eur a nemusíme ho robiť 6 rokov a nakoniec ho zahodiť do koša, ale že viete mať tie výsledky naozaj rýchlo, viete inkrementálne pridávať ďalšie dáta, čo ty teda môžeš potvrdiť, pretože vy tam tých integrácií máte naozaj viacero, tak jednoznačne toto je cesta aj pre ľudí, ktorí by to ako nadšenci chceli vyskúšať. Děkuju. A kde vidíš nejvyšší přidanou hodnotu vlastně tohoto řešení digitálního dvojčete budov? Myslím si, že najsilnejší je ten energetický manažment a logistická optimalizácia, takže tie štierky a ťahače,
napríklad zníženie ich počtu a podobne, ale taktiež tá visibilita dát a príprava pre to AI v budúcnosti. To sú v podstate také 4 hlavné piliere, na ktorých to staviame a do ktorých bušíme, aby to bolo čo najlepšie a dalo sa to čo najlepšie používať. Super. A ještě jenom zmíním data, proč vlastně je potřebujeme vidět v tom 3D prostoru, proč je to výhoda? Lepšie tomu ľudia rozumejú, to je jednoznačné. Hovorím, ten Excel niekomu stačí, ale drvivej väčšine nie. Vlastně ty data, kde vznikají, tak oni je uvidí v tom digitálním dvojčeti a vlastně dostávají takovou lokalizovanou notifikaci. Presne tak, to je dôležitá funkcionalita, sú tie lokalizované notifikácie, na danom mieste je problém. Takže když senzor zahlásí, tady je vyšší spotřeba vody, tak oni hnedka vidí, kde se to zhruba, na které větvi a kde to vlastne sa to deje. Je to presne tak. Je to jeden z use caseov, ktoré máme aj spoločné, takže jednoznačne. Protože v Excelu vidíte senzor 62035, zvýšená spotřeba vody, ale kde to reálne je? Vlastne 4000 senzorov v každej fabrike nám povie, že nevieme, kde to je. OK. Poslední dotaz a předání, aby si předal potenciálním zákazníkům. Proč právě řešení Twinzo? Co je to unikátní na tomto řešení? Unikátne je, že snažili sme sa to postaviť tak, aby ste si to celé vedeli spraviť sami. Dneska už firmy, nie len veľkosti Škodovky, majú svoje IT týmy, ktoré si to vedia odskúšať a zistiť, že naozaj je to tak jednoduché. Niekedy to tak nebolo, robili ITáci všetko od zapínania projektorov po elektroniku. Dneska už tie IT týmy sú viacej dedikované, čo je super a tým pádom my už sme s platformou pripravení, nemusia ju vyvíjať od nuly. A poslední dotaz, úplně takový vizionářský. Co by si spřál do budoucna, kam by mělo digitální dvojče budov mířit? Ja osobne vidím dve veci. Jedna je to AI, preto ten dataset staviame tak, ako ho staviame. A druhá je virtuálna realita, aby sme to priniesli bližšie ľuďom, ktorí v tej výrobe denne nie sú, aby si to vedeli lepšie vizualizovať, predstaviť a určite im napadnú lepšie myšlienky. Mišo, děkuji za hezký rozhovor a přeji hodně úspěchu s digitálníma dvojčatama. Ďakujem.